Serus, serus. Tak ako? Máme? Nariť? A nemáme. Nič tam nebolo. Museli to tí hajzlici ukryť inde. No to sme museli ešte jedno omráčiť. Čo ste? Koho? Ale takého krpatého. Asi to predýchá. To pre nás je, alebo sme sa dosť namakali na tom. A zaslúžime akože... si. Hej, berte šraci, berte. Dobre, a teraz to dajte späť, hej. Dávaj tu. Ale veď prečo? Veď urobili sme všetko, ako si chcel a... Ja musím jednej babenke niečo kúpiť, vieš, trošku sa hnevá. Ale za toto si frťané nekúpiš ani prd. To sú falošné. Prečo nám dávaš falošné? Čo sme ti urobili? Nič, ale ja potrebujem si zrobiť taký testík, že či to funguje. Vidím, že hej. Na čo to skúšaš? Čo s nimi? To sú pre kršmaríka. Čo som padnutý na hlavu, že budem od neho kupovať svoj vlastný tovar, ktorý on mi ukradol. No, to si dobre vymyslel. Hej. Poďte, dávaj, hej, tu dozadu, máme robotu. Pozor, pozor. Tak. To čo ti je, čo si zamrzol? To je vypchaté, nie živé. Víte, to je horšie, že to je vypchaté, pozrite, sklenené oči. Jej, tak sa mi zdá, že by si tu dákdo mal skontrolovať gače, ty sklenené oči. Môj dedo ich mal doma všade. A kúkali na mňa, keď som bol malý. To... No dobre to, akože teraz máme pašovať vypchaté zvery? Nie, toto budú pašovať tí traja defekťáci. S týmto ich už snad tí dementní fizli chytia. Pár zovrý plán, nie? Nič väčšie som nezohnal, nemali ani medveďa, ani kostru z dinosaura. Chlapci, toto je hlavný pašun. Zlato. Zas 50 karatové. Hej, pôjdete severnou cestou. Cez Srnčí priesmyk. Cez čo? No, tak sa to volá, to ja tie názvy nevymýšľam, hej. A defekťakov pošlem druhou stranou, fízlom rovno do naruče. Chápeme sa? Jasné. Aj tam hore? No, dobre. A keď to do kafrete, tak vás do kafre kalich. Klidek, chápeme. No, šup, šup. No. Potvora. Čo je? A to nie sú potvory, to sú jelene a také im podobné. Jelene? Čo máme robiť s nejakými blbými jeleňmi? Čaká, to sú také bars vzácne exponáty zo zbierky lorda Chesterfielda. A čo to bol nejaký horár? To vyzerá ako ukradnuté z horárne, ne? Ale sám si horár, však to bol taký bars, taký slavný lovec a grof. To ulovil pred 200 rokmi. Necítiť? No, takže šraci, pôjdete južnou trasou, hej? Takto, tá už by po tretej mala byť voľná, to mám zo svojich zdrojov, ale nie, že znova zmeníte trasu ako minule, lebo nedostanete zaplatené. Blbosť spašovať toto. Však normálne to prevesť cez rampu, povedz, že si ulovil a hotovo. Milé, to kde by som na Ukrajine ulovil takéto tri vypchaté hlavy? No, výnimočne teraz s tým kaderníkom súhlasím. No, tak berte to, hej. Ale opatrne, bo to má bars extravagantnú hodnotu. Tomu sa nesmie skriviť ani jeden srst. A ako chceš potom, aby sme to nenápadne prenesli cez les? Áno, však to musíme do niečoho zamotať a ináč to nepôjde. Nie, nič sa motať nemôže, nie. Chceli ste pašovať? Tak pašujte. Serus.